Dopravné značenie STOP strpčuje život všetkým zamestnancom, ktorí každodenne dochádzajú do práce vlastnými autami. Hlavne v ranných hodinách, ale aj po obede sa vytvárajú pri priecestí pri bývalej Tatrovke kolóny. Denne tu prechádza takmer 7000 vozidiel. Asi pred rokom som dal podnet na zrušenie tejto stopky v Banovciach nad Bebravou, ktorá vedie do areálu štátnych lesov a areálu Tanax. Tento podnet, ktorý som podal, som poprosil aj teda Banovskú televíziu, aby mi pomohla nejakým spôsobom, aby sa to posunulo nejak ďalej a odstránila sa táto stopka, ale vidím, že za celý rok sa nič neudialo, stopka stále stojí. A preto by som chcel touto cestou sa znova vrátiť k tejto problematike a požiadať kompetentných, ktorí by v tejto veci mohli niečo spraviť, aby teda sa už niečo udialo a našli sme nejaký spôsob, aby ako by sa táto stopka dala odstraniť a nie ako by táto stopka sa nedala odstraniť. Po uverejnení našej prvej reportáže sa dali veci do pohybu a postupne sa našla ochota riešiť dopravné značenie v prospech motoristov. Žiaľ, situácia sa ani po roku nezmenila a motoristi tu hromžia každé ráno počas pracovných dní. Ja bývam blízko tejto problematickej stopky a každý deň mám možnosť sledovať situáciu, keď sa ide do práce, z práce, v tých kritických hodinách. A keby to bolo možné, by sme boli radi aj ďalší obyvatelia tejto bytovky, keby sa tá stopka zrušila. Spoločnosť Kord Slovakia, ktorá spravuje túto vlečku, má záujem vyriešiť situáciu, no zároveň musí dodržať zákonné postupy. Situácia nie je neznáma ani pre náš okresný úrad, ale aj pre Trenčiansky samosprávny kraj. Požiadala som vedúceho odboru dopravy, doktora Jaroslava Plévu, aby prišiel do Bánoviec nad Bebravou a aby sme ponúkli riešenia firme Kord Slovakia, ktoré by boli priateľné jednak pre nás z Trenčianskeho kraja, pre nás z dopravnej komisie aj v meste Bánovce nad Bebravou, ale aj pre firmu Kord Slovakia. Táto spoločnosť si nevymyslela osadenie stopky svojvoľne, ale bola nútená dodržať projekt dopravného inžiniera. Občanov však hnevá každodenné posúvanie sa v kolóne a peši musia dýchať všetky spodiny z výfukov stojacích aut. Dohodli sme sa na poslednom rokovaní, že Trenčiansky samosprávny kraj ponúkol jedno z riešení, ktoré bolo priateľné aj pre inžiniera Pavla Mikušku, ktorý zastupoval na rokovaniach Kord Slovakia a predpokladáme, že v budúcnosti by táto stopka mohla byť nahradená svetelnou signalizáciou. Zástupca spoločnosti Kord Slovakia, Pavol Mikuška, aj v minulosti povedal, že ak bude vydané rozhodnutie o možnosti nahradenia stopky iným dopravným značením, stopka zmizne zo svojho miesta okamžite. V najbližšom období, možno v priebehu niekoľkých týždňov, by bolo možné požiadať firmu Kord Slovakia, aby po odstránení stopky realizovali režim na tomto železničnom vlečkovom priecestí tak, ako to bolo pred osadením stopky. Na to sú tak kompetentní z kraja a Karbobrúska čaká iba na rozhodnutie. Na splnenie tohto sľubu si však dovtedy musia vodiči poctivo odstáť rady v kolónach pred spomínanou stopkou.